Takže čus, ja som Osgord a vedľa mňa je náš najlepší kamoš a spoluhráč Colty. Takže... Colty boy, presnejšie. No, ešte sa pozrieť, že neklame. Neklamem. No to je jedno. Nie. Aha. Notička, listička. No to je iné. My budeme natáčať videa z tohto serveru, lepšie povedané je to server na Tekite, jak ste si mohli všimnúť na NanoSuite, či NanoSaber. Teraz niečo skopem, nevadí. No a my vás proste vítame na tomto serveri a niečo vám ukážeme, takže toto bol môj dom, to ste veľa nevideli. Áno, ešte ale ste nevideli do popisu videa dáme určite IP adresu. No, volá sa Darkside. Presne, je to veľmi super server, máme tu aj kamošov dvoch. Hráva tu veľa ľudí. Dead Dragon, napríklad jeden aj Tobias S1, to niekedy možno s nami budú natáčať. A potom tu hráva ešte aj taký menej známy let's player Renam. Presne tak. Aj Ale s moc už nie, ale niekedy si zahrá. No a... No nebudeme natáčať aj s nimi, teda ja. Colty tu natáča s ostatnými. Ale aj so mnou. A vlastne Cool LPTV je môj a Coltyho kanál. Hej, presne. A máme tam skoro vždy hosťov. A chceme vyrobiť server iba taký ako kamošský, takže keď bude vyrobený, tak vám dáme vedieť a bude asi 6 slotový, takže veľa tam nebude hráčov. Ukáž aj môj dom. Áno, tak počkaj, chceme urobiť tak pre viacej hráčov, teda pre menej hráčov, lebo tam budeme hrávať vlastne iba my. Takže no presne, budem tam ja, Colty, bude to iba z normálneho Minecraftu. Aj ten Tobias 1. Colty, Tobias, Dead Dragon. Aj Renan, presne. My. A ešte ukáž môj domek krásny, no. Bude tam asi 6 slotov. Ukáž tu moju špeciálnu premiestňovačku. Na, tak to tam. Pozrite, toto je mega. A čakaj, ja. To je strašne dobré. No to je proste jedno. Čakaj, ja to ešte rozgrifím. Ježiš, Hugo, to mi je jedno. No proste, bude server a keď budeme, tak vám dáme vedieť. Urobíme súťaž na náš server. Môžete tam hrať, dostanete IPčku, inak tam bude whitelist. Takže asi tak. Už si to tam poslal? Aha. Koľka napätia? Aha. Počkaj, omg, ja ti tam pošlem Coldus, dobre? Home 1. Jej, zombík, ahoj. Ty si môj starý kamoš. Ako vidíte, mám krásnu záhradku pred domom, ale fakt krásnu úplne mega. Ja dúfajte, že som dal ja. A ja som si to nakopíroval. To je jedno. Takže okolo toho serveru to bude tak, že... Takže proste... bude to tak, no, teraz sa poviem normálne a zreteľne, že bude to tak, skade mám toto, to nechcem. Bude to tak, že ja tam s Coltym budeme mať jediný opečko a budeme dávať za zlé správanie bany. Takže počasie sa možno zvýšia sloty, dáme viac súťaží, dáme súťaže o Steam, o všelijaké hry a keď tak. No. Prišlo ti to? Prišlo, vidíte, že to funguje. Ukáž. To som ja spravil ten mechanizmus. Vidíte Coldust? A kto ti povedal, cez čo to máš nosiť? Ale no však. No tak proste, však počkaj, ukážem to. Ja som poslal tento Coldust z tej čestky, čo bola vonku a ono to došlo sem. Tak proste to sú dárečky. A dneska mal Colty národ meniny. Ja.
som mal včera. No, aha, tak včera mal proste meniny, bol 1. apríla a boli sme no, to je nadlhý príbeh. Takže z tohto dňa je to pre dneska všetko. Asi tak. Takže my sa s vami lúčime. Ahoj. Čau.